Slavný dom. Slavný dom. Tak to prečo si nás to? Ale to bude aj stačný, nie? Nie, tak vy ste čo sa tam je svetlo? Ale to je málo. No, áno. No, tak to je tak kúpe, čo sa svoje vyšiu rozsvieti. No. A čo ti je na to, čo by sa dal? Aha. Počkaj, čo tak je? Bože môj. Ne, ja som myslel, že dobrý nás dole všetko. Čo to je treba? Prečo to praská? Praská. A tam? Ne, ale zapraskalo. Niekedy praská, že to je hlava. Čo je krátky?